kalendári aktivít Centra voľného času si našlo svoje pevné miesto aj podujatie ku Dňu matiek. Organizátori ho aj tentoraz pripravili na námestí Mieru v piatok 11. mája. Určené bolo deťom z materskej školy Lúčky, žiakom 1. stupňa základných škôl a holíckej špeciálnej základnej školy. Myslíme si, že ako školské zariadenie by sme sa mali venovať tomuto sviatku, Dňu matiek. Myslíme si, že má význam a že je to veľmi pekný sviatok, ktorý možno treba, možno netreba pripomínať, ale pre nás je takou zákonitosťou, že ho každoročne organizujeme. Vždy tu na námestí a vždy má trošku inú formu. Usporiadateľom v ich organizačnom úsilí pomohli študenti strednej odbornej školy Jozefa Čabelku. Na jednom z troch stanovísk spoločne zabavili deti pohybovými aktivitami. Na ďalších pomohli najmä tým menším vytvoriť vlastný obrázok či napísať niekoľko milých slov ako venovanie svojim mamám k ich sviatku. My si myslíme, že veľký výchovný moment je v tom, že treba spolu komunikovať. Aj tej mamičke je vždy, ale vždy čo odkázať. Či je to 5-ročné dieťa, alebo 10-ročné, alebo sme to my dospelí. Takže samozrejme toto je také posolstvo, taký odkaz tým mamičkám, s ktorými sme v podstate spätí, aj keď priamo s nimi nie sme. Čiže aj keď sú deti v škôlke, alebo v škole, tak si myslím, že na tú mamičku sa nedá zabudnúť. Výsledkom úsilia detí sú dve veľkoplošné diela, zaplnené ich menami a obrázkami srdiečok, ktorými tak detskí tvorcovia vyjadrili vďaku a lásku svojim mamám. Tieto diela zostanú u nás v Centre voľného času, lenže tam sa každý nedostane, pretože k nám všetky deti, ktoré sme sem pozvali, nechodia, ale ja si myslím, že cestou našich médií a podobne, že sa tie odkazy určite mamičkám dostanú.